Z počiatočne vyzerajúcej nevinnej opravy sa stala záchrana nádrže, či už zvonka alebo znútra. Samé prekvapenie, takže príjemné sledovanie. Takže túto nádrž z Harley Davidsona, historicky motorka padla jasne na túto stranu a namiesto serióznej opravy je tu 5 mm tmelu. Bojím sa, ale čo je aj inde. Takže čo sa bude diať, uvidíme, no. Keď sa dá dole farba, vyzerá, že tam je celkom slušná vrstva. Ojojoj, to vyzerá nie dobre. No som zvedavý sám, čo to bude, až to bude. No. Opieskovali sme nádrže. Tá strana vyzerá celkom stojne. Je taká hrbolkavá, by som povedal, ale tak mierne ten povrch nie je až taký, neviem, či to budete vidieť, ale tu je napríklad, hej, taká väčšia. Chcem to vidieť, že to je troška porezné, malinko. Tu je väčšia jamka, troška, ale zase nie je to také hrozné, táto pravá strana, olejovka, že by tam musel niekto napchať 10 mm tmelu, to som fakt nepochopil, akože bol to vôbec problém opieskovať, lebo taká vrstva. Dobre, začneme to lepšie časťou, čiže to je to vnútro. No, tu je niečo, ale v konečnom dôsledku to zase nie je až taká katastrofa. Ale tým, ako tá motorka padla na túto stranu, to sú také výrazné poškodenia. A toto je ten palivový ventil, ktorý ide durchom. A on utrpel vlastne zakrútením, dosadne to sedlo sem a tým pádom to utesní. Ale keďže je vyosené medzi sebou, tak je problém toto povoliť a zatvoriť, hej, tak aby to netieklo. A je to z toho titulu, že vlastne táto strana ako padla, tak uhlo toto sem donútra, do tejto strany. Takto. Čiže toto už niekto sa snažil nejakým spôsobom babrať. Tu je všade mosac. No, toto namiesto toho, aby sa to opravilo, tak sa to radšej tmelilo. No a tu bola brutálna vrstva tmelu. To akože som sa vytrápil s touto nádržou. No ale pozrieme sa ešte dovnútra, ako to vyzerá znútra. Zoberieme si túto kamerku a ideme na to.
Nádrž sa kompletne repasovala, pretože bola zničená a po oprave teraz máme to vyliaté kaučukom. Pozrieme sa donútra a olejová časť bola chemicky iba vyčistená. A teraz sa to ošetrí pred pieskovaním a môže to ísť do farby. Takže takýto je nejaký ďalší postup. Toto nás teraz čaká ako ďalší krok, ale predtým, než sa pustíme do pieskovania, tak sa ešte pozrieme donútra nádrže, ako to vyzerá.